Pôjdete na dni mesta Žarnovica? No, ak mi to vydá a zdravie dovolí, tak prečo nie? A ktorý deň sa chystáte? Už ste pozerali program, aký bude? No ešte nie, len som počul o programe. Pôjdete pozrieť jednorázovo, či aj jednorázovo. Teda všetko? Mne už tak nohy neslúžia ako dakedy ja. Na čo sa najviac tešíte? Na pekný deň. No a na tom teda jarmoku alebo no, na tých dňoch? Na jarmoku. Keby to boli jarmoky také ako dakedy, že remeselnícky jarmok, tak to je, ale toto sa také len tie stánky z obchodov vytiahnuté. Myslíte, že aj niečo kúpite? Asi nie. Možná od syna. Ten tam bude predávať. No, chystáš sa na dni mesta Žarnovica? Ano. Na jarmok? Áno. A čo tam ideš pozerať? Všetko, čo predávajú. Nie? Aj si niečo kúpiš? Áno. A čo to bude asi? Neviem, čo uvidím, tak viem, kto tam si kúpim. No, tak čo, tak dopredu vieš povedať, nie? Že čo by si chcela? Veci pre deti. Niečo na jedenie, napitie. Napitie malinovku, santovku, na jedenie plácky alebo zákusky pre deti. No. Aj hudbu tam pôjdeš pozrieť? No, pôjdem. Na senzus by som išla pozerať. Pôjdete na dni mesta Žarnovica? Nie, lebo nebudem práve tu. A keby ste tu boli, tak by ste sa išli pozrieť? No jasné. Čo by vás tak najviac zaujímalo? Asi ten kultúrny program. Takže by ste išli nielen jeden deň, ale aj viac dní? Asi hej. Pôjdete na dni mesta Žarnovica? No pôjdem, pokiaľ to počasie neprekazí. Lebo... Pôjdete jeden deň, alebo aj teda aj sobotu? Tak jarmok určite prejdeme. A... Neviem, plocha drahá, tuším v nedeľu, nejaký prebor, tak v nedeľu. To je tiež v rámci tých dní. No chcel by som vidieť aj ten film o tej ploche dráhe. Neviem teda, kde sa to tu má premietať. V kultúrnom dome. No to viem, ale že vraj aj vonku. No tak neviem. Tuto, no, takže to by som rád videl. A na jarmoku, čo myslíte si, že niečo kúpite? No, tam veľmi nie je čo kupovať. Pretože sú také haraburdy, kde to vidíte všade. Kdekoľvek idete na jarmok, v Žiari, proste hocde, to je jedno. Ten sortiment je v podstate rovnaký, takže nie. Chystáte sa na dni mesta Žarnovica? Ani nie, lebo som není odtiaľto a nie. Ste zďaleka, nemôžete prísť? Môžem prísť, ale neprídem. Ako vás to nezaujíma? Akože nie, že nezaujíma, ale nemôžem. Skrz rodinných dôvodov. Keby ste mohli, tak čo by ste prišli pozrieť? Čo bude? Všetko, aj zábavu, aj jarmok? Tak zábavu, nie len jarmok. Chystáš sa na žarnovický jarmok? No, popravde, ako stihne, tak hej. Bo mám ešte voľačo rozrobené doma, ale snáď hej, stíham. A čo pôjdeš pozrieť? No, neviem ešte. Ale mal by som pozrieť všetko, ale či bude čas, uvidíme. A niečo chceš kúpiť? Záleží, čo zbadám. Ak niečo bude také, že by to za to stalo, tak hej. A ešte sú okrem toho aj iné akcie v rámci tých dní mesta? Napríklad plocha dráha, tam pôjdeš? O tom pochybujem. Tam nechodím. Chystáte sa na dní mesta Žarnovica? Viete čo, nie, lebo asi budem v robote. No... Robíme na 4 smeny aj s mužom, tak sa nedá. A keby sa vám dalo, tak by ste tak išli? Určite prídeme. Čo by ste išli hlavne pozrieť? Ja neviem, aké tam budú akcie. Viem, že tam bude aj nejaký let. Neviem, som počula, dneska vyhlasovali aspoň v mestskom rozhlase, že dá sa akože nejaký vyhliadkový let. To som počula. Na to by som šla. Aj na jarmok by ste išli? Aj na jarmok, ale nemám dobré skúsenosti z jarmok. Tak asi nie. Ale jedine možno, že muž pôjde s malým. Troška pozrieť.